Takže ešte raz ďakujem chalanom z SGDA, že máme tu príležitosť túto prezentovať našu hru za tú iniciatívu, ktorú robia. A teda vám, že ste prišli. Moje meno je Tibor Repta. Ja som team leader týmu Fatbot Games. Takže asi budem mať vnútený ten mikrofón. Počujeme sa? Je to dobré? Takže, Fatbot Games, momentálne vyvíjame hru Vaporum. Musíš bližšie do neho rozprávať. Takto? Ale, to mi niečo pripomína. Vyvíjame Vaporum, je to steampunkový dungeon crawler a začali sme s vývojom, plným vývojom v auguste 2015. Predtým sme v podstate mali také rôzne fázy, kde sme akože ako chudobní indie developeri doma robili nejaké prototypy, popri tom sa živili nejakými zákazkami. Nakoniec sme získali investíciu, takže sme začali plný vývoj. A vlastne release plnej hry plánujeme v prvej štvrtine roku 2017. Ja teraz v podstate pustím jedno video. Nezlaknite sa, je to úplne prvé video, ktoré v podstate bolo v súvise s Vaporom akože vydané verejne. Je to veľmi skorá fáza vývoja. V podstate asi 2 mesiace práce, také vo voľnom čase. Čo Marek, chceš niečo povedať? Ten gong bol super. Díky. Freesound.org. OK. Takže. Aha, zase tento oný, výborne. Takže to musím robiť manuálne. Jajaj. Takže. Vaporum je grid-based dungeon crawler. Ak poznáte hry ako Dungeon Master, Eye of Beholder, teraz nový Legend of Grimrock, tak viete, o čom hovorím. Je to hra, ktorá je postavená na grid-based movemente, to znamená, že hráč sa hýbe po štvorcoch a má teda možnosť rozhliadnúť sa po okolí, ale ten pohyb je čisto orientovaný na tú, na ten grid. My sme dosť taký iný ako väčšina týchto crawlerov v tom, že máme jednu postavu a máme vlastne gadget-based RPG systém. O tom RPG systéme neskôr povie Zajo. A tieto crawlery častokrát majú buď real-time, alebo ťahový kombat. My sme sa rozhodli pre ten real-timeový, lebo sme mali rôzne nápady, ako ho vylepšiť a tak nejak oživiť.
No a v týchto hrách veľmi často bývajú tie environmentálne puzzle a hádanky postavené na nejakých interaktívnych objektoch ako páky, pressure platey, na ktoré musíte nejaké veci položiť alebo podobné veci. V týchto hrách, tak ako aj u nás, postupujete po poschodiach, to znamená, že nie je to nejaký kontinuálny proces, ale vždy je to oddeliteľné, ale máme tam, vieme sa vrácať v tých leveloch spätne. Na zdravie. Takže je to klasické, že klasická tá motivácia toho hráča, že na konci tej veže, na najvyššom vrcholku je boss, ktorého treba zabiť. Takže, teraz vám pustím ďalšie videjko, ktoré zobrazuje nejakú takú našu skicu, ako by sme chceli to intro alebo ten príbeh uviesť. Pomáhal nám s tým Danko Mihalik, kreslič z Pixelu, veľmi šikovný. Salty stench of sea and chilling gale at my back awakened me from a disturbed dream. Dream filled with familiar voices and fear for my life. The bitter sense of betrayal stemming from the dream was interrupted by a sudden sound. In the distance, a monumental metallic monster, as if grown into the rocks, loomed over the sky. Despite the fear this colossus exuded, I was attracted to it, somehow. With nothing to lose, I went after the light. Thorough examination brought nothing. No mechanism to open the door, and no way to get inside. I resigned and sat down to plunge into my thoughts. And then I realized I had no memory of anything before I found myself on the rock. But I felt a strong connection to the giant in front of me. And at that exact moment, a sound echoed through the air, invading my innards as if identifying me. I braced myself and entered. Takže vlastne súčasťou takej iniciatívy, ktorú sme začali, aj toto video bolo súčasťou toho celého, že sme išli na Greenlight Concept a snažili sme sa nejakým spôsobom začať hľadať investora. A na tento Greenlight sme v podstate išli zároveň s týmto videom. To je tiež akože je to už pokročilejšia verzia Vapora. Bola to jedna hodina uceleného gameplaya, ktorou sme vlastne sa snažili ako niekoho osloviť, kto by nám dal na ten vývoj peniaze a ukázali mu, že teda, že sme toho hodní, že vieme, čo s tými peniazmi urobiť a že nie sme nejaký taký, no. OK.
To som ti robil na skval, Marek. Dobre, takže... K príbehu. A k settingu, takže... Ten steampunk, ktorý sa my snažíme akože urobiť, vizualizovať, je ten taký skôr umiernejší steampunk. Čiže nevidíte tam veľa ozubených koliečok, ktoré sú nalepené proste nejako bez kontextu na stenách a na veciach. Jednoducho to nie je to, čo si my pod tým predstavujeme. A sú tam v podstate v tých nižších leveloch je tam dosť takého architektonického brutalizmu, takže to trošku aj zaváňa tým dieselpunkom. Ale v prvom rade sa snažíme o tú estetiku toho Art Deco a Art Nouveau. V podstate celý ten setting a to, čo sa tam odohráva aj príbehovo, je podmienené, že v tom univerze sa objavila nový prvok, ktorý vlastne urobil zlomok v technológii, čiže je to obyčajný steampunkový svet, ktorý používa akože uhlie a silu pary, no zároveň tam je počiatok nejakých spaľovacích motorov a do toho celého príde vlastne tá substancia nová. V rámci toho teda celého je to prostredie tej veže, ktorá zohráva veľkú úlohu v spojení s tým prvkom. Takže, čo sa týka hlavného protagonistu, po tej stránke tej charakterovej ako postavy je to taká tabula rasa, čiže vlastne ten hrdina, on je normálny človek, on nemá nejaké super extra vlastnosti, že má nadľudskú silu s normálnymi svalmi, jednoducho je to človek. Má svoju osobnosť, to znamená, komentuje vlastným štýlom veci, ktoré sa okolo neho dejú. A ten RPG systém je v podstate postavený na tom, že on nachádza nejaký oblek, ktorý súvisí aj s tou substanciou a vylepšuje ten oblek. To vám povie potom ďalej Zajo. Vlastne ten príbeh má viacero tých vrstiev, ako ho prerozprávame, tak vlastne hlavná motivácia je samozrejme zabiť bossa na konci. A potom vlastne zistenie nejakého pozadia alebo takého dôvodu, prečo tam ten hlavný hrdina vlastne je. A pochopenie vlastne, o čom je tá väža, hej, vlastne čo sa tam stalo, prečo je tam on, čo sa dialo, prečo sú všetci mŕtví a bojuje tam proti nejakým botom a položivým, polomŕtvým, neviem, jak to povedať. Ale zároveň vlastne hráč nachádza denníky ľudí, ktorí tam žili a ktorí vlastne popisovali aj ten background, ktorý sa udial pred tým, ako začala hra. No a je to z časti nahovorené, sú to z časti nahovorené denníky hlavných postav, ktoré akože sa točia okolo tej veže a potom také ďalšie sú to notesky, ktoré nachádza, to sú aj vlastne v textovej forme. A tie mu ako dávajú nejakú možnosť pochopiť ešte hlbšie, čo sa tam dialo a zároveň mu môžu pomôcť nejakým spôsobom vyriešiť také ťažšie puzzle, pretože je v nich nejaká napoveda. Ja tu pustím, teraz už vám budem ukazovať videa vlastne z aktuálnej verzie. Tak to najprv vám ukážem, čo som zabudol k tým environmentom. Takže toto je aktuálny stav tej grafiky a environmentov. Hovorím, to je ten brutalizmus betónový, ktorý tam v tých nižších podlažiach vládne. Je to taká hrubšia estetika. Toto sú vlastne vizuály z prvého, druhého levelu. Ďalšie neukážeme. Toto je vlastne stav tej miestnosti pred tým, ako hráč vyrieši to, čo má v tomto leveli. Toto je potom, ako to vyriešil. Asi viete, čo musel robiť. Takže takto. A teraz spomínané notesky. Vlastne najprv tie Markusové, teda
hlavnej postavy poznámky. This will come in handy. And there's writing on it. Happy anniversary, Gordon. Who's Gordon? Takže on bude väčšinu času rozprávať takéto podobné vecičky, ale toto sú vlastne notesky, ktoré bude nachádzať. Oni sú to normálne itemy, consumable, ktoré keď použije, tak sa mu zapíšu do nejakého denníka a bude tam mať prehľad vždycky o tom, čo našiel. Takže si môže aj spätne pri riešení nejakého puzzlu, ak by stratil nejaký item, ako v Grimrocku napríklad sa veľmi veľakrát stalo, že niečo som niekde nechal na zemi a potom som to hľadal proste celý čas, lebo musel som vyriešiť nejaký puzzle, proste nedal mi to. No. To sme mali setting story. Notesky. A teraz vám môj kolega a spoluzakladateľ Matej Zajačík povie o RPG systéme. Čaute, ja som Maťo Zajačík, všetci ma volajú Zajo. Ja vám poviem o RPG systému. Ako už Tibor hovoril, tak hneď na začiatku prvého levelu vlastne nájdeš oblek a okolo neho sa celý ten náš RPG systém točí. Není to ako vo väčšine RPGčiek, že si vylepšuješ postavičku, ak leveluješ, u nás si vylepšuješ ten oblek. A takisto vlastne na začiatku si vyberáš z troch rôznych prototypov a to má tiež potom dosť výrazný vplyv na to, ako sa ti darí. Máme jednu postavičku, čo ono to má vlastne také pozadie, že my sme tak lavírovali, že či mať partu alebo postavičku jednu. A bolo to hlavne z dôvodu, sme sa rozhodli pre jednu, lebo to bolo jednoduchšie urobiť. Spočiatku sme, ako Tibor hovoril, sme boli chudobní vývojári, na kolene sme to búchali doma, takže bolo to jednoduchšie, rýchlejšie a napokon sa nám to aj páčilo, lebo ten príbeh, čo sme potom začali do toho vymýšľať, tak sa dá o dosť lepšie naviazať na jednu postavičku, než keby si vytváral nejaké 4 postavičky, ktorým ešte ty dáš nejaké mená a nejaké pozadie si vymyslíš vlastne, tak už je to potom tá parta tam skôr taká pasívna potom. Čo sa týka aktívne skilly u nás sú vlastne itemy, sú to gadgety, nejaké prístroje, ktoré buď nájdeš, alebo takisto niektorí enemáči, to bude potom vidno v tých videách niektorých. Zabiješ napríklad pavúka, čo robí ten discharge okolo seba, ten výboj a z neho vlastne vypadne tá výbojka a tu si ty potom vieš namontovať do toho svojho obleku a používaš jeho skill proti ostatným enemáčom, takže to sa nám zdalo ako také vcelku zaujímavé. A výhoda toho je, alebo taká zvláštnosť toho je v tom, že keďže sú to itemy, ktoré si kedykoľvek môžeš prehodiť, tak je to dosť dynamické. Ty proste, keď sa ti nepáči nejaký štýl hrania, tak si tie itemy proste vymeníš. No a takisto nachádzaš stále lepšie a lepšie tie itemy, takže aj o to ide. Vo väčšine RPGček je to tak, že ty dosiahneš nejaký XT level a zrazu sa ti odomkne skill a proste ho máš. U nás je to tak, že musíš aktívne nachádzať tie itemy. Jasne, a potom vlastne máme takú, to by bolo v celku plítke, jak sme zistili z testovania, lebo dosť veľa testujeme tú hru a aj focus testy robíme. A toto samotné sme mali nápro, ale zistili sme, že je to také trošku plítke, takže sme tam urobili aj taký pasívny strom, kde vlastne si vylepšuješ, jak leveluješ, tak vylepšuješ si nejaké obvody na tom obleku a to sú vlastne také pasívne vlastnosti. A na určitých leveloch tých jednotlivých stromov tam máš aj výber. Ide o to, že máš tam na výber vždycky z dvoch. Obe tie vylepšenia sú super, ale môžeš si vybrať iba jedno. Toto je to, čo my chceme vždycky hráčovi dať, že ťažký výber, lebo sa nám to zdá zaujímavé. Takisto potom zbranie. U nás zbranie nejsú len, jak vo väčšine hier, že proste máš nejakú dýku a meč a líši sa to iba damageom a ikonkou. U nás každá kategória zbraní je niečím špecifická. Napríklad meče robia viac damageu organickým enemáčom, brokovnice napríklad robia rozptylový damage a tak ďalej. Kladiva majú šancu, že zastanujú a podobne.
Takisto sme sa inšpirovali pri vymýšľaní enemáčov. Sme vnímali, čo sú slabiny napríklad Grimrocku a podobných, kde tí enemáči v podstate 3/4 tých enemáčov robí úplne to isté, len inak vyzerajú, majú väčšiu výdrž, väčšiu, menšiu a tak ďalej. A my sme chceli práve sa odlíšiť tým, že u nás každý enemáč výrazne niečo odlišné robí, aj odlišne vyzerajú a niečo iné na ňo platí. Takže, no a tým sme vlastne potom aj vyriešili ten typický problém, čo máte v crawlerových dungeonoch s real-time combatom, že vlastne stačí jednoducho uhnúť, naši kmoti enemáč nič nemôže spraviť, počkáš si, kým dojde na tvoje políčko, sekneš a zase ustúpiš. My sme to vlastne vyriešili tým, že u nás tie enemáči majú dosť veľa rôznych skillov, hlavne keď to hráš prvý raz, tak vôbec nečakáš, čo spravia, takže sa to prekvapí. A stále sa to dá používať na niektorých tých veľmi základných enemáčov, táto taktika, ale zväčša to nefunguje a ty musíš dosť rozmýšľať, kam sa postavíš, čo kedy spravíš. Máme, to som spomínal, máme streleckých enemáčov na blízko a každý má vyslovene svoj štýl, takže je to dosť pestré. A hlavne, keď sa začnú kombinovať rôzni enemáči dokopy, tak to vytvára zaujímavé situácie. K tomu to tak asi všetko a teraz vám pustíme videjko o tom. Videjko, kombatu. A ja už si môžem sadnúť, že? Môžeš zostať, kľudne. Môžeš to komentovať. Toto je napríklad úplne najzákladnejší enemáč, ten je presne taký tupý, ak som hovoril, že to nemáme. Dronka, ona len, ju môžete ukajtovať úplne v pohode. Máme niekedy aj takéto arenky, že vás to niekde zavre a musíte tam tú situáciu vyriešiť, aby ste mohli ísť ďalej. Tuto bude ten spomínaný pavúk. No a to je vlastne presne ten item, čo on používa. Čo sa vybol? To nazve. Ja. Teraz to bude vidno, ako vlastne hráč použije ten istý skill. No, takže ďakujem Zajovi. No. Jak je možno, že mám toľko tých okien teraz? Dobre. Takže, ten level design je v podstate klasicky ako u väčšiny týchto hier, avšak skôr tie také základné jeho pravidlá. Avšak čo som sa snažil ako pri tom vymýšľaní tých poschodí
ako keby docieliť bolo, že na každom poschodí ten hráč plní nejakú úlohu. Čiže nie je to čisto poschodie, kde sa musí dostať cez nejaké prekážky ku schodom a ísť ďalej, ale musí tam vlastne urobiť nejakú úlohu, ktorá ho posúva. Hej? Čiže toto by malo byť zrejme aj z toho pôdorysu, tak povediac. Snažil som sa, aby to nebolo moc lineárne, ale zároveň aby to nebolo nejaké moc rozvetvené, pretože veľmi často sa tam potom človek stratí a nikoho nebaví príliš dlho hľadať cestu, zároveň nejaký backtracking v tých leveloch, proste to by tam nemalo byť, malo by to byť nejaké také ucelené a väčšina tých levelov je proste robená tak, že sú poprepájane nejakými schovanými stenami. Keď pôjdete do jednej vetvy, tak vlastne sa spätne vrátite niekde, kde ste povedzme začínali ten problém, ktorý ste museli vyriešiť. V podstate je to klasika, kombinovanie bojových zón alebo chodieb s teda areami, kde riešite nejaký puzzle. A zároveň potom niečo, čo nazývame, že vista. A to je v podstate tá časť toho levelu, ktorá nejakým spôsobom vám dáva nejaké také vizuálne potešenie. Vizuálny cukrík. To bola napríklad tá stredná miestnosť, kde bola vlastne voda na nízkej úrovni a hráč musí nejako docieliť, aby sa dvihla a sú tam pontónové mostiky, po ktorých prejde. To je zároveň vlastne hlavný problém toho levelu, ale zároveň nejaká taká najväčšia taká vista toho celého. My v podstate sa snažíme nejakým spôsobom nerobiť zbytočnú grafiku navyše. Snažíme sa využiť to, čo máme na tú architektúru a ten grid-based systém to vcelku dobre umožňuje. A snažíme sa to aj tým docieliť, že nemusíme vyrábať nové asety, že používame povedzme osvetlenie, že iný štýl osvetlenia, on to robí dosť veľa. OK. Takže s týmto sa dosť hráme a tá výroba tých levelov je síce rýchla, ale teda dotiahnutie do tej finálnej podoby, že je to naozaj takéto eye candy, tak vlastne to dosť dlho trvá. Náš tam nejaký lekcie herectva asi. A vlastne Lukáš, náš grafik, tak ten ako sa tomu dosť výrazne venuje. Video toho, čo sa deje, nemám. Tam. Dobre, takže vlastne tie hádanky. Ja vám na schvál nebudem ukazovať tuto, že v tej hre, aké tam máme hádanky, aby ste to nemali spoilované, ak to chcete hrať teda. Pardon. Ale v podstate je to postavené na kombinovaní základných interakčných objektov, to znamená páky, butony, nejaké záťažové plochy a máme tam vlastne aj tlačiteľné a ťahateľné krabice, čiže sokoban. A máme ako dva typy puzzlov, hej. Máme progress puzzles, čo sú vlastne tie ľahšie hadanky, ktoré teda vyrieši väčšina tých hráčov, odhadujeme, ktorí to budú hrať. Samozrejme, že tie hadanky sa stupňujú ako v priebehu progresu hrou. No a potom sú tam špeciálne hadanky, ktoré sú dosť ťažké, ale teda odmenia vás lepším lootom, prípadne nejakou nódskou, ktorá sa týka toho lóru, čo sa odohrávalo v tej veži a zároveň teda nejaký achievement, že proste ten hráč to dokázal, že to spravil. No, kto sme? Tak v podstate sme štyria ľudia, ktorí majú combined experience 42 rokov v profesionálnom hernom developmente. Som to ja, spoluzakladateľ, team leader, neviem, nebudem vám to vymenovať, vidíte to tam napísané. A v podstate sme ľudia, ktorí spolupracovali predtým, to znamená, poznali sme sa, vieme, ako kto funguje, poznáme svoje dobré aj zlé stránky, snažíme sa pracovať v rámci toho a... Čo? Puzzle Master. Hej, to je Dark. Samozrejme, že spolupracujú s nami nejakí externisti, ktorí vlastne nám dodávajú ako keby na objednávku nejaké veci. Skúsim to nájsť. Mhm. Desinka. Áno. Takže v podstate máme ľudí na concept art. Napríklad Roman Mindek je to človek, ktorý robí vo Warhorse momentálne na tom Kingdom Come.
hudobník Karel Antonín, ktorý napríklad robil pre Space Engineers hudbu a pre kopu ďalších iných hier na československej scéne. Milan Malík nám robí zvuky a máme vlastne profesionálnych voiceover aktorov z Ameriky, ktorých sme teda prácne vyaudišinovali cez Reddit, tam to vám odporúčame, teda Zajo napísal vlastne post na Reddit, kde jednoducho sa prihlásilo strašne veľa ľudí, ktorí chceli robiť pre nás a boli ochotní aj povedzme v tej fáze, keď sme ešte nemali žiadne peniaze, tak urobiť to zadarmo, s tým, že sme sa s nimi dohodli, že potom, keď budeme mať vlastne budget, tak oni budú tí, ktorí dostanú vlastne ten job. No a s user interfejsom nám pomáha Tibor Jursa alias Medio. Takže, my tým, že sme mali veľmi veľa skúseností z predchádzajúceho vývoja vo firmách, kde sme pracovali, tak sme si z toho dosť veľa zobrali a aj počas toho, ako sme tam pracovali so Zajom, tak my sa dosť dlho poznáme a komunikovali sme spolu, že sme si tak vypichovali, že takto by veci nemali fungovať v tej hernej firme, takto by mali fungovať, toto nie je dobrý spôsob a takto by sa to dalo lepšie. Samozrejme, že každý teda je generál po vojne, hej, ale je to trošku iné ako v tej praxi, ale snažíme sa vlastne toto dodržať. Takže jedna taká hlavná vec, ktorú robíme, je, že máme vopred napísaný dizajn na to, čo ideme robiť. To znamená, keď sa ide implementovať nejaká fičurka, tak to není, že no však prosím ťa, však daj tam ona je teleport, no a že jaký teleport? No však teleport, poznáš, jak funguje normálny teleport, hej, normálny, hej. No nie, tak nefungujeme, hej, lebo tak sme to zažili v minulosti. A robíme to tak, že vlastne najprv sa rozpracuje tá fičurka nejak písomne, čo má robiť, ako bude fungovať. Potom sa analyzuje v rámci toho, že ako do toho existujúceho, čo už tam máme, bude zasahovať, aké sú tam kolízie a aké sú v podstate tie ramifikácie tej implementácie. To platí aj preto, keď zadávame napríklad samozrejme akože nejaký voiceover alebo ikonky alebo concept art, čiže dosť venujeme času tomu, že máme normálne databázu dokumentov a referencií a pracujeme s tým. Takže komunikujeme sami aj v rámci teda toho malého tímu cez dokumentáciu. To znamená, že komentujeme si dokumenty, častokrát veľa z nás pracuje teda aj po večeroch doma. Takže si píšeme vlastne na Google Docs komentáre, riešime konkrétne veci a tak ďalej. Takisto to používame aj s ľuďmi, s externistami. To znamená, ten človek, keď dostane zadanie, tak potom tá komunikácia s ním prebieha v rámci toho dokumentu a otázky nám píše tam, čiže nie, kade, tade po Skype a neviem kde a potom nemáme v tom poriadok a my to máme proste sústredené, presne vieme v tej komunikácii, koľko času ten človek strávil na tej práci a vieme presne, koľko mu máme zaplatiť. Potom máme niečo také, čo sa volá Zero Bug Policy, čo je ako bývalý programátor z detstva, viem, čo je, ale akože neviem si teda predstaviť 100% definíciu. Každopádne, ako náhle sa objaví nejaký bug, ktorý zaznamenám buď ja, Lukáš, čo nie sme programátori, tak to hlásime. Hej. Má to prioritu, proste ten bug sa musí vyriešiť, hej, keď to je bug, ktorý síce akože nekoliduje s tým, čo práve robím, tak nemávnem nad tým rukou, proste hlásim to. Máme vlastne taký systém v každom builde, že F12 urobí screenshot, hneď dám komentár k tomu screenshotu, že čo tam vidím, aký je problém, máme tam presné súradnice, kde v rámci levelu sa to objavilo a pošle sa to na maily, nám všetkým. A ešte sa dá do toho kresliť, čiže ikonky škaredé a tak, no, jedno. Ďalšia vec, čo je dôležité pre nás, chain of command. My máme jasne definované povinnosti, nejaké také, akým spôsobom pracujeme, vieme, kto má zodpovednosť za čo, to znamená, keď niekto niekde nestíha alebo niekde je chyba, tak je mu to povedané, vieme to definovať, nie je to také, že teraz niečo nefunguje, alebo niekto niečo nedodal, tak vždy sa vie, kde to akože viazne a to je spojené vlastne s tým jasným dizajnom a tou komunikáciou cez dokumentáciu, že keď proste niekto si tam urobil niečo sám od seba, tak je jasne vidieť, že nie, že zadané to bolo inak. Zároveň teda, keď má niekto zodpovednosť za nejakú časť toho projektu, tak zároveň rozhoduje, hej?
A toto rozhodovanie nemôže byť robené tak, že nejaký subjektívny pocit, ako on by chcel práve vtedy podľa pocitu, hej, aj keď niekedy to tak samozrejme je, hej, ale na to sú tam ostatní, aby toho človeka na to upozornili. Takže tento človek potom, napríklad ja, keď chalani prídu s nejakým nápadom alebo niečím, tak ja sa najprv snažím zhromažiť čo najviac informácií od nich, hej, že proste čo sa deje, aký je to problém, koľko to bude navyše času urobiť to a podľa toho sa rozhodujem. Čiže nie je to také, že ja som sa zobudím a teraz poviem, že chcem mať v hre ružové sloniky, hej, napríklad, a chalani budú oponovať a ja si poviem, že nie, ja som proste šéf a chcem to tak, ale snažím sa proste vždycky sa informovať predtým, než robím rozhodnutie a zároveň sa spoľahnúť na to, že ten človek, ktorý povedzme robí chce, aby som rozhodol v rámci nejakej oblasti, do ktorej sa nerozumie, napríklad programovanie, tak spoľahnem sa na to, čo mi on hovorí. Takže tak. V akom stave je momentálne projekt? Takže je vo vývoji. Momentálne sú všetky gameplayové fičurky už implementované, to znamená, že nepridávame nové veci, iba tweakujeme tie, ktoré máme a snažíme sa ich teda dotiahnuť, aby to bolo v nejakej súhre. 90% toho vizuálneho kontentu, nemyslím tým levely, sú hotové, vlastne levely sú ako keby osobitná skupina, tie teraz tam prebieha výstavba tých levelov a zároveň testovanie, polish, je tam veľa práce na tom, ako na tých konkrétnych špecialitkách. My sa dosť výrazne odlišujeme od tých crawlerov ako Grimrock, ale v podstate tie predtým, že snažíme sa tie environmenty dotiahnuť ďalej, aj čo sa týka architektúry, ale aj čo sa týka ako tých takých pikošiek, ako nejaké mláky, čo tam Lukáš proste prácne pridáva a nejaké partikle a podobne. Takže hru plánujeme vydať v prvej štvrtine roku 2017 a bude to vlastne klasika Steam, GOG a tak ďalej. Dobre. Ďakujem pekne za pozornosť. Asi máte nejaké otázky, tak sem s tým. Nejaké demo? Demo. Takto. Asi je dobre teraz spomenúť, že keď je niekto z vás taký iniciatívny hráč podobných hier, hej, tak napíšte nám. My dáme pravdepodobne von aj taký nejaký dotazník, kde ľudia, ktorí by chceli sa podieľať na testovaní, akože Vapora, nám sa môžu prihlásiť a my si ho možno vyberieme. V podstate ide nám vyslovene o hráčov, ktorí teda chcú takúto hru hrať a vlastne nebudú dávať otázky, akože a prečo je tam grid-based movement? Prečo tam není free, hej? Akože, čiže niekoho takého, týchto ľudí hľadáme. Demo samotné, myslím, že nie. Ale hovorím, my tieto veci teraz v podstate riešime, ale nemyslím, že by sme plánovali nejaké demo, ktoré sa dá stiahnuť. No? Keď tam máte viacero tých vetiev, ako sa vám to testuje? Myslíš vetvy v tom level dizajne? Aj level design, aj tie tri viaceré obleky a kombinácie tých itemov. Jasné, rozumiem. Tak v podstate k deadendu, vieš čo, jediná asi kritická taká vec, ktorá by mohla niečo také spôsobiť, by boli napríklad rýchlejší pohyb. Hej? Ale že hráč sa nejaký, ktorý má nejaký combat rig, hej, sa hýbe rýchlejšie ako hráč, ktorý má nejaký heavy rig, tak toto nemáme. U nás sa hráč proste stále hýbe konštantnou rýchlosťou. Takže by mohol nejaký puzzle rozsypať vďaka tomu. Áno, pretože puzzle by si rozsypal, mal by si dead end, proste nemohol by si sa napríklad vrátiť späť a tak. Čo sa týka tých vetiev v level dizajne, tak tie sú urobené tak, že aby si to akože zvládol, máme tam aj automapu. V podstate máme tam miesta, kde jednoducho tá automapa prestane fungovať účelne, hej, pretože máme to v rámci nejakého príbehového eventu alebo v rámci nejakého puzzle, kde nechceme vyslovene, aby hráč čítoval tým, že sa pozerá do mapy. A čo sa týka testovania, no v podstate testujeme to my, ale hovorím, že voláme si známych našich ľudí, ktorých poznáme, že našich ľudí, no, hej. A ktorých poznáme a dôverujeme im, že nebudú vynášať nejaké veci. A hrajú to u nás, pozeráme, ako to hrajú. Čiže zapisujeme si to jednoducho
Ešte keď sme robili to prvé demo, ešte predtým, než sme zháňali investíciu, tak sme urobili veľký focus test a dávali sme dotazníky tým ľuďom, takže robíme si to tak dôkladnejšie. No a tam vlastne v rámci toho RPG systému nie je tak veľa vecí, ktoré by mohli akože spôsobiť nejaký dead end. Môže tam byť nejaký balans obťažný na teda vyladenie, ale nehrozí nič také. Takže to testovanie bude prebiehať tak interne, ale hovorím, hľadáme nejakých ľudí, ktorí sú vyslovene špecializovaní na takéto hry a vedia dať akože fakt kritický feedback. Akože, čiže nemyslím, že je to super, hej, a tak, ale skôr si vážime, keď nám to niekto zdrbe, s prepačením, hej, ako keď niekto povie, že je to super, lebo s takým feedbackom my nič neurobíme. Ten človek tam strávi hodinu a pol, dve hodiny a povie, že je to super a pôjde domov. Takže to je také, ako... Takže tak. Ja by som sa chcel spýtať, ak to nie je tajné, že aký máte radovo asi budget? To ti nemôžem povedať. Ani úplne, že približne? Akurát. Nie, fakt, sorry, akože. Ale máme taký budget, že niekto by sa čudoval, že takáto hra sa dá na ňom robiť. Fakt. Naozaj akože taký veľmi striedmy. Prečo je to tajné? Provokuješ? To je Šimon. Ja ti poviem budget za čo. Tak vieš čo, priznal sa, že ešte sme neriešili to, že by sa niekto takto verejne pýtal a tým, že to nemám to vyjasnené, tak akože nebudem to zverejňovať. Pohode. Dobre, odpovedi. Keď sa rozhodli vlastne, že robíte takýto krem, ale táto hra vlastne je taká trošku oldschoolovská, keď vlastne bol Grimrock, tak sa to zasedal do moly trochu. Hej. No, tak to je dlhý príbeh, ale tak skúsim to krátko. Ja som tieto hry hrával na základnej škole, na strednej škole a teda bol to jeden z mojich obľúbených žánrov. Potom, keď prišiel Grimrock, tak vlastne bola iniciatíva od jedného nášho spoločného kamaráta robiť na jednom crawleri, do ktorého sme sa vlastne zapojili. Bol tam aj Kickstarter nejaký a ten bol neúspešný a v podstate ja som kvôli tomu projektu dal výpoveď ako v starej robote, takže som bol v tom stave, že mal som akože veľa času, chcel som robiť a ten projekt, ktorý bol neúspešný na Kickstarter, vlastne bol mi povedané, že teda mám si robiť zatiaľ svoje veci, že nevie sa, jak to bude. No a vlastne Zajo bol môj spolubývajúci a videl, ako si tam robím svoje veci, mne ešte vtedy pomáhal Pišta, čau Pišta. No a sme sa nejako dali dokopy a mňa vždycky fascinoval ten steampunk a hlavne tým teda, že on bol aj nejakým trend researchom od IBM stanovený ako taký celkom zaujímavý trend na roky tuším 2014 až 2017. Takže aj to ma dosť oslovilo a vždy keď som si robil nejaké dizajnerské cvičenia, tak som vlastne robil steampunkové hry, pretože je to žáner, ktorý vám ponúka strašne veľa interakcií, zároveň slobody, ale je to niečo medzi fantasy, sci-fi, máte tam veľmi veľkú akože slobodu na nejaký taký mashup, čo v podstate aj Vaporum tak trochu je. No a keďže sme mali veľmi rýchlo akože nejakú hrateľnú ukážku, čo bolo to prvé video, to sme robili vlastne 2 mesiace popri normálnym zákazkám, keďže ja som sa živel ako asety som vyrábal pre firmy nejaké. A tak ako bolo to dobre, dalo sa to dobre hrať, išlo to rýchlo, máme vlastne Engine Unity, ktorý nám dáva dosť veľkú slobodu, ale zároveň zase veľa vecí nám ukazí, takže je to taký sústavný boj. A vlastne vtedy niekedy prebehlo to rozhodnutie, že keď vlastne ten projekt jeden išiel tak nejak do uzadia, tak vlastne sme sa rozhodli, že na to budeme robiť a to bol asi rok. Začiatok roku 2014. No. Stačí ako odpoveď? Začiatok. Ono ten začiatok bol dosť zložitý, to bolo také... Ja o tom urobím samotnú prednášku, takže... Že v čom robíte levely? Či máte na to nejaký vlastný tool, alebo nejaký... Výborná otázka. ...plugin, alebo proste len tak v Unity to klikáte? Takže, to by bola morda. To by bolo strašné, dá sa to, samozrejme, ale bolo by to zložitejšie. Takže my máme normálne urobený do Unity Prefab Painter, to voláme, hej, ktorý ja normálne kurzorom ťahám čiary, klikám proste po tom gride, vyrába mi to automaticky chodby, ja tam mám nejaký ten skin,
nastavený, že ktoré prefaby, aké stropy, aké steny, aké stĺpy mi to tam má vkladať. Zároveň nejaké variácie do toho, nejaké slidery, že za akou pravdepodobnosťou mi to má vymeniť za iný asset a tak ďalej. Ale to je v podstate iba v rámci tých základných chodieb a povedzme toho základného layoutu. Interaktívne prvky ako gombíky, páky, dvere, tie dávame manuálne, ale toho zase není tak veľa, takže to nie je také strašné, ale momentálne čo teda riešime pre prípadný nejaký ďalší projekt je to, že ako riešiť vyššie poschodia. Takže proste mám miestnosť, ktorá má svetlú výšku nie 3 metre, ale proste 6. A ako to dosiahnem, lebo teraz to musím robiť manuálne. Hej. Ja vyslovene stavím ten level a musím teraz selectnúť tie stropy, posunúť ich a vyklikať to dodatočne. A zároveň v rámci toho viem celkom rýchlo preskinovať nejaký level z nejakých assetov na iné. Pretože sa selectnem všetky v tom editore, vymením ich za iný asset. Je to dosť rýchle. Akože prototypovať sa to dá veľmi rýchlo. Whiteboxové levely, že mám to. A v podstate začíname vždy level tak, že urobíme whiteboxový level, ktorý proste nemá žiadnu grafiku a veľmi rýchlo to vieme vyčekovať, že či to je zábava alebo nie. A naskriptovať samozrejme. Tak to je veľmi detailná odpoveď. Na to som tu. Prosím? Ja som sa chcel opýtať, že či si robili nejaký prieskum, že asi ako je veľký ten trh hráčov, ktorých oslabujete a či sa s niekým alebo s niečím benchmarkujete? Tak, áno, to je dobrá otázka tiež. My sme v podstate, to veľké nadšenie, ktoré prišlo s tým projektom pred, bolo vlastne na základe Grimrocku a jeho úspechu, ale tam je veľmi dôležité pochopiť jednu vec na Grimrocku. Grimrock mal virálny úspech. Tam došlo k tomu, že sa zverejnila tá informácia, že nejaký chalanisko, ktorý je postihnutý pohybovo, napísal týmto chalanom z Almost Human a oni na jeho vlastne podnet dali do hry smerové tlačítka, hej, na ovládanie, pretože on vlastne mal v ústach nejakú tyčku a mal dotykový displej a vlastne tým ťukal a tak hral práve tieto crawlery, lebo oni mali vždycky tú smerovú túto. Vlastne tie butóny, dalo sa to ovládať. Tak oni to prenesli potom na tú verziu na iOS. No a myslím si, že Grimrock tuším do 1 000 000 kusov predal, tak nejak to bolo. Ako? Zastýmne? Myslím, že celkovo to bolo. No a v podstate my sme optimisti, ale zase nie až taký. No a sme si ako keby definovali nejakú hranicu, že koľko kusov vieme predať. A je to o mnoho menej. Hej. Na základe toho som stanovil nejaký budget. Koľko približne by sme potrebovali na ten vývoj takej hry a vlastne potom si urobil normálne jednoduché porovnávanie, že či mi to vychádza nejaký profit, či potom viem z toho uživiť ďalší produkt a tak ďalej. Takže ako robili sme tento prieskum? Ono tá finančná stránka je veľmi dôležitá, hlavne u indie developerov, pretože uvedomte si, že vy alebo teda aj my hlavne, tak my sme všetci po 30-tke, teda okrem Lukáša a tam je veľmi dôležité, že ten váš čas, čo vám zostáva, efektívne využiť a nie teraz basliť si nejakú hru, nejako ju robiť, hej, a nevedieť, ako ju bude monetizovať alebo či ju bude monetizovať a je veľmi dôležité nejakým spôsobom vedieť, že nielen ten tvorivý zámer, ale aj ten ekonomický zámer pri tom celom. Pretože investujete čas svojho života, je to vždycky niekoľko, je to rok alebo proste 2 roky. Takže mali by ste na konci toho celého procesu byť s nejakým, niečo získať. Či už sú to skúsenosti, ktoré viete potom využiť, keď sa zamestnáte v nejakej firme, alebo teda, že si rozbehnete vlastnú firmu a ste úspešní. A aké bude, aká bude cena, teda pricing? Pricing je okolo 20 eur. Akože ten pricing sme stanovali na základe toho, že je jednoducho ekvivalent na tom trhu. Ale zároveň tak, aby nám to vlastne vychádzalo na to pokrytie budžetu a nákladov a tak ďalej. A máte nejaký policy ohľadom zľav? Lebo teraz je to akože strašne agresívne s tými fyzičkovými hrami. Tak či ste na tým uvažovali? Priznám sa, že teda ako do tých zľavových akcií určite pôjdeme. Akože veď je to dobrá vec, ale zvažujeme momentálne možno nejaký ako pre-release, že si to môžeš predtým, než to vydáme, vlastne kúpiť za nižšiu cenu. Ale toto všetko budeme riešiť naozaj vyslovene, keď to bude aktuálne.
Toto zatiaľ až tak u nás nehorí. Momentálne vyvíjame hru, budeme implementovať Steam, pôjdeme na Greenlight a to je pre nás také teraz primárne. Tie zľavy, akože jasné, tam ti aj Steam dáva nejaké doporučenia, že kedy a čo a tak ďalej. Ináč, ak môžem, my sa tiež robíme dve hry, jedna ide 17.1. a tiež o tom s prepečením veľké hovno vieme, že ako funguje Steam. Ale čo som čítal štatistiku, 80% všetkých hier bolo vyvinutých posledný rok a pol. Hej, áno, to som čítal. Takže je tam veľká konkurencia. Trh vyzerá byť strašne saturovaný. No. Preto, ako vlastne naviažem na toto, preto ja ako nezávislý vývojár, keď som rozmýšľal, že aký projekt budem robiť, tak naša filozofia je skôr sústrediť sa na nejakú niche skupinku, konkrétne jej prezentovať ten produkt, hej. Nesústrediť sa teraz, že očakávať, že budem mať obrovské predaje a robiť marketing s tým štýlom, že do všetkých strán, hej. To je blbosť. Je lepšie sústrediť sa na nejakú niche skupinu, ktorá viem, čo chce, ponúkneme jej to a ponúkneme nejakú pridanú hodnotu a rátam s tým, že teda si to tí ľudia kúpia. A potom tie zľavy, ako tá hra, tam je najdôležitejšie ten pík na začiatku. Proste to je najdôležitejšie. Potom už po tých x, po tom pol roku, tak ako tie zľavy to ženú, ale najdôležitejší je ten začiatok. Preto je dôležitý marketing. Ako veľa peňazí treba dať do toho. Vôbec viditeľniť tú hru. My sme mali výhodu, to môžem povedať ako takú zaujímavosť, že vlastne ja urobím jednu konkrétnu prednášku o tom, že vlastne aký taký základný marketing, o čo som sa snažil a čo som skúšal a tak ďalej, a bolo toho dosť. Jednou vecou z toho bol Twitter a vlastne nejaký tweet deck alebo Hootsuite, kde som sledoval nejaké hashe, proste nejaké slova kľúčové, kto čo spomenie, a zrazu mi pípol Hootsuite a že Notch, teda autor Minecraftu, tweetol o Grimrocku. Na čo som mu ja tweetol späť, že keď máš rád Grimrock, takže čekni túto hru. A jeho odpoveď bola, že hej, tak neviem to citoslovce konkrétne, čo tam napísal, ale jednoducho bol z toho nadšený a ja som pozrel vtedy videnia na YouTube a tie videnia išli proste brutálne hore. Akože urobí to strašne veľa, bolo to šťastie. Následne vlastne u nás napísal Rock Paper Shotgun a Destructoid. A to bolo tiež taký môj marketing, že v úvodzovkách, že som išiel na tie články a dal som tam koment, keď som si všimol, že niekto proste hovorí o crawleroch a tak, a zhodou okolností to bol autor toho článku a ten mi okamžite napísal, že toto je super, že čo vy máte, že chcem o tom napísať, že daj mi čo najviac informácií a tak. Takže si ani nepísal nejaké maily vyslovené tým? Písal som samozrejme, ale poviem ti tak, že to je asi najmenej účinná vec, ktorú môžeš urobiť. Je to o šťastí, je to o tom, aké máš takú tú internetovú charizmu, alebo ako to povedať, hej, že ako vieš, povedzme, pár slovami osloviť toho človeka. Twitter je tým výnimočný, že máš proste pár slov na to, aby si niekoho šokoval, alebo proste mu odprezentoval ten tvoju hru, alebo ako to povedať. A hlavne je to šťastie. Proste vážne, aj to s tým Grimrockom vlastne oni potom, ako sa to zverejnilo s tým chalanom, že ktorý je postihnutý a vlastne oni mu takto vyšli v ústretí, tak on sa celý Reddit toho bol proste, čo sa týka RPGčiek a nejakých možno nejakej komunity ako ľudí pohybov postihnutých a tak. Mobilné platformy ste nechceli pokryť, alebo v žiadnom prípade. Akože poviem tak, že dneska je móda robiť mobilné platformy a snažiť sa strašne zaujať masy ľudí, a teda náš vnútorný názor je taký, že to je cesta do pekla. Keď nemáš peniaze na marketing, keď nemáš jednoducho brutálny nápad a timing, tak je to samovražda. Akože ja by som do toho v žiadnom prípade nešiel. Nevravím, že nemôžeme urobiť v budúcnosti keby, hej, proste nejakú mobilnú verziu, neviem si to zatiaľ predstaviť, ale určite nie. My máme jednoducho naozaj jasne definovanú stratégiu firmy, toho sa držíme a mobilné platformy do toho nepatria. Bol som asi moc prudký, sorry. No. Vy si robíte self-publishing, alebo ešte plánujete niekoho zháňať? Vieš čo, my komunikujeme teraz normálne s profesionálnou PR firmou, ktorá nám bude robiť vlastne marketing,
a oslovovali nás viaceré publishingové firmy, ktoré sa nám snažili nanútiť také díly, že oni nám vybavia lokalizáciu a takéto veci, ale my im ale za fixnú cenu a my nebudeme mať kontrolu nad tým, že ako tie peniaze použijú, aký bude kvalitný tá lokalizácia a tieto veci. A nie je to dobrá cesta pre nás. Pre nás hovorím. Nehovorím, že niekomu to možno vyhovuje, ale pre nás to nebolo vhodné. My sme v podstate nepotrebovali ani nejaký part investment do toho publishera. Oni jednoducho, je ich veľa teraz tých publishingových spoločností, oslovovali nás viacere, ale naozaj komunikovali sme s nimi, ale nikdy nám neponúkli niečo, čo by nás akože oslovilo. Skôr to vyzeralo tak, že teda chcú si z nás uchmatnúť a pricucnúť sa a teda zviesť sa. Tu ešte bola otázka. Spomínal si, že váš tým v minulosti pracoval spolu. Mňa by zaujímalo, že ak to nie je tajné samozrejme, že kde ste pracovali spolu? No, jasné. Takže ja som v podstate, moja alma mater je Caldron. A vlastne ja som tam nastúpil už na vysokej škole, keď som študoval architektúru, čo teda bola sranda. Popri tom full-time development herný, ale tam som sa spoznal vlastne s Darkom, ktorý je náš hlavný ako taký programátorský mozog a tam v podstate splňal tú istú funkciu a my sme vedľa seba sedeli, on programoval user interface, ja som ho používal, ja som ho skriptoval a vlastne robil grafiku. No a potom neskôr, keď sme vlastne pracovali na takých menších projektoch pre Top 3 Line na mobilné platformy, tak vlastne prišiel Lukáš Chrapek do tej firmy a je to proste, bol to mladý chalan a tiež šikovný, sme si sadli proste, my jednoducho sme sa poznali tak, že vedeli sme ako človek robí, aký je šikovný, čo zvláda, ako je prispôsobivý konkrétnym situáciám, keď je postavený do nejakej situácie, že musí to vyriešiť, tak proste, že ako reaguje, hej. A v tom bol napríklad Dark výborný, že jednoducho on je problém solver, hej, že dáš mu nejaký problém, ktorý je buď nejaký puzzle ti nesedí, alebo nejaká situácia, on to vyrieši, hej. Zároveň Zajo, my sme dlhoroční kamaráti. Zajo vlastne pracoval v Illusion Softworks, potom Tentacle a potom Games Distillery. Takže vlastne my sme sa spoznali cez šport, cez brazilské jiu-jitsu, kde sme sa škrtili a válali a lamali si končatiny a tam sme si tak akože dosadli a vlastne sme zistili, že obaja robíme hry. Ešte teda ja som nerobil hry, keď sme sa spoznali a hneď sme mali ako jasné, že v tých názoroch, že ako by mala možno firma fungovať herná a čo a ako a vždy sme akože o tom snívali, mali sme nejaké plány, nápady. No a vlastne pre nás bolo ten krst ohňom to, že sme boli doma u mňa v byte, on v jeho izbe a v mojej a robili sme na tej hre jednoducho, keď sme mali voľný čas, že nerobili sme akože tie veci, ktoré nás živili, tak sme makali na tom a už sme vedeli, že čo. A hlavne kritické v tom boli vlastne tie skúsenosti z tých firiem predtým. Hlavne ako veci nerobiť a tie veci ako robiť, tie sú väčšinou také, na to prídeš v podstate sám. Hej. Ďakujem. Prosím. Ja mám pocit, že portfolio Caldronu v posledných rokoch bol odlišný od toho, čo sa vlastne venujete. Ktorý taký titul posledných kanadských bol taký najpomocnejší pri vývoji? Aký to nemuselo byť to istého žánru, ale... Ako pre mňa? Áno. Všetky. Ako dizajner. Všetky. Proste to, že ktorá hra je prínosnejšia, ale viac alebo menej jednoducho pre tú skúsenosť, ako hry vyrábať, tak všetky, pretože ja som robil dosť takú časť toho developmentu, že začínal som vlastne, robil som asety, potom 2D vlastne textúry, potom zistili, že bývalý programátor z detstva, tak hneď mi dali robiť user interface a rozdrbaný systém, ktorý proste nefungoval a Dark ho začal písať na novo, strašne rýchlo, hej, to bolo treba urobiť a to bola taká fakt dobrý tréning na to, aby si sa naučil, že ako reagovať, ako proste rýchlo riešiť problémy a ťažko povedať, ktorý projekt, lebo všetky boli v Caldrone, naozaj tí ľudia robili brutálnu robotu, akože fakt, že tam sa išlo ako drsne. To je úplne separátne od toho. To je jednoducho niečo, čo bola taká moja ako motivácia z detstva, hej, akože oživiť ten žáner. Grimrock ho oživil dostatočne, ale teda veľa vecí tam bolo ako nedotiahnutých a
Bolo to aj také rozhodnutie, že som si povedal, že áno, že toto je asi najvhodnejšia cesta, robiť niečo svoje. Čiže nebolo to tak, že by som v Caldrone robil niečo nejak a to ma inšpirovalo. Častokrát vlastne, keď idú do nálasku pesk, sa vyberajú tak niečo podobné. Jasné, ako beriem to, ale ja práve moja motivácia bola robiť niečo iné a niečo také, čo je vlastne, ja som vzdelaním architekta a ja mám rád modul, ja mám rád, keď sa niečo opakuje, keď môžem používať ten rytmus toho modulu, prípadne ho narúšať a vytvárať nejaké akcenty a pre mňa tie grid-based dungeon crawlery proste naozaj sú na toto stvorené, že veľmi rýchlo viem pomocou modulárnej grafiky urobiť celkom dobrý efekt, hej? A na to je výborný ten dungeon crawler. Proste máš grid, na ktorom funguješ ako grafik a na základe toho vieš tú grafiku aj segmentovať hĺbšie, nielen do toho gridu a vytvárať nejaký zaujímavý vizuál a atmosféru hlavne. Lebo je to naozaj tie dungeony staré, napriek tomu, že tam bola zlá grafika alebo slabá proste, tak oni mali atmosféru. A to bolo práve tým, že si v tom uzavretom priestore, kde riešiš nejaké problémy a bojuješ a... Všetko? Rozmýšľali ste na VR podporu? Tak VR je ďalšia taká vec, ktorá je v móde. A my sme teda, jasne podľa projektu, sme takí, že robíme v podstate staromodnú hru. Či sme nad tým rozmýšľali, tak jasné, ako my sme takí, že sa snažíme myslieť out of the box, tak sme rozmýšľali nad tým, že ako by sme to použili alebo tak, ale došli sme vlastne k tomu, že tá platforma momentálne nebude veľmi zarábať. A hlavne ako pre nás ten trh je... Jasné, mohli by sme na to pristupovať s tým mindsetom, že je to tiež niche skupina a teraz vieme, že čo ona chce a tak ďalej a tak ďalej. A my nevieme, čo ona chce. Akože ono sa to teraz profiluje. Pre nás je to príliš rizikové, ale rozmýšľame nad tým. Jednoducho stále si treba nechávať ako ten back of the mind, že proste rozmýšľať nad tým, čo sa nové prináša a čo tam môžeš použiť do toho projektu. Ale momentálne neuvažujeme vôbec nad tým, že by sme nejaký Oculus do toho zapojili alebo tak. Že kto písal všetok ten lore, noty a proste všetky keci, to som si nevšimol. Tak v podstate ono je to tak, že väčšina veci, čo sa týka dizajnu, tak ju riešime v podstate všetci, ale najviac to v podstate som ja a Zajo, hej. Takže ja som si raz sadol, že asi aký príbeh by to mohlo mať, tak som to rozpísal, hej, vymyslel som ten lore na pozadí, že čo sa dialo a tak ďalej, všetky tie eventy. A ono je to teda dosť hlboké, čo teda možno neviem, či to je dobré alebo zlé, ale preto sme aj segmentovali, teda oddelili sme vlastne tie notesky, tie hĺbšie, ten lore do tej textovej formy, aby s tým hráč, ktorý s tým nechce byť v kontakte, nebol v kontakte. Jednoducho môže to nečítať, hej. Ale zase, keď to číta, je tým odmenený. A vlastne tie notesky riešime tak, že ja povedzme, buď Zajo príde, že tu by sme mohli dať takúto notesku a napíše ju, alebo ja poviem, že Zajo, že takúto nejakú notesku by sme tu mohli dať, on ju napíše, Zajo má dobrú angličtinu, takže o mnoho rýchlejšie napíše proste ten text do tej formy, v akej bude. A tie hlavné príbehové notesky som písal ja, lebo v podstate nejak tak ten príbeh hlavný, ktorý tam je, tak bol tak nejak moja tá iniciatíva. A to dávate niekomu akože takému natívnemu na korektúru? Alebo no samozrejme, určite. Akože teraz nie, teraz to ešte nebolo na tej korektúre, ale máme normálne native speakera rezervovaného, ktorý proste dostane všetky texty a potom nám vynadá. Sme dávači, ale radšej bezpečne. Jasné. No, takže tak. Nazdravím. No čo raz ste opýtaj sa niečo. Dobre, ako? Vieš čo, tak je to celkom také široké. V podstate tam ten svet, v ktorom sa to odohráva a celá tá udalosť tej veži, ktorú ty zažívaš, tak predtým sa udialo veľmi veľa vecí. Hej? Sú tam rôzne veci, ktoré nám ponúkajú ako voľnosť na to, aby sme niečo vymysleli, nejaké pokračovanie a
alebo prolog, alebo proste sequel. A ja si myslím, že keď teda robíte hru, ktorá je takto príbehovo orientovaná, tak určite s tým k tomu pristupujete tak, že si nechávate otvorené dvierka aj na ďalšie diely, prípadne, že v podstate ja rád hrám Dungeons and Dragons, hej, a bavia ma proste také príbehy a teším sa, keď hráči majú akože potešenie z toho príbehu a tam tiež v podstate je to o tom, že vymýšľaš celý ten background. Keby dačo niečo nejaký hráč urobil, tak aby si bol na to pripravený. Takže s tým pristupujem akože aj k tomu Vaporu. Všetko? Dobre. Tak, áno? Po prípade dĺžka hry odhaduje. Tak v podstate chceli by sme sa tým gameplay časom dostať na tú roveň, ako bol teda Grimrock, aby sme dali tomu hráčovi tú patričnú hodnotu za tú cenu, na ktorú je teda pripravený, povedzme. Čiže je to tých 8-9 hodín, keď to je ten hráč, ktorý akože sa snaží veci dokončiť. Koľko to bude trvať hráčovi, ktorý chce robiť všetky puzzly, získať všetky itemy, všetky secrety nájsť, tak jednoducho to zatiaľ je veľmi ťažké ako definovať, ale pre nás je to momentálne taká zatiaľ vec, ktorú budeme testovať najbližšie. Máme proste tú časť hry, ktorú máme hotovú, tak budeme robiť focus test. A na základe toho budeme ako keby exponovať, že koľko asi času by mohla mať finálna hra. Takže ak nie je nič ďalšie, tak ja by som sa chcel poďakovať vám za pozornosť. Aj za otázky, ktoré ste kladli. Mohli ste aj viacej. A hlavne teda organizátorom, že nás presvedčili, aby sme už konečne došli, lebo Pali Budaj už mi písal také maily, že počkám si ťa na ulici a tak. Ale teda ešte som zabudol povedať, že dosť taký highlight, možno teraz spravím reklamu, ale to nevadí. S Vaporom sme boli začali sme chodiť na akcie, prezentovať hru, mať tam stánok normálne akože s tým plagátom veľkým a tak ďalej, dať to ľuďom hrať. A boli sme na Game Accesse a na Reboot Develop v Splite. Tam sa nám podarilo hru odprezentovať Cliffovi Blezinskému. Kecali sme s Romerom o tom, normálne dostal proste letáčik, za jeho zaspamoval informáciami a zároveň akože môjho osobného hrdinu Farga, Brian Farga, ktorý proste bol nadšený, len teda nemal čas a nestihol si to zahrať. A chcem vám povedať, že snažte sa takto akože podieľať sa na týchto akciách, lebo nikdy neviete, koho tam stretnete. Bol tam chlapík z japonskej agentúry, ktorý nám okamžite povedal, že toto je hra, ktorá proste, toto je hra, ktorá musí, ako, to je výborné, že to je v Japonsku populárne a hovorím, že no dobre, ale my nerobíme na Nintendo, že proste to, že ne, že teraz v Japonsku, že je veľký trend, že Steam, že ľudia si kúpujú PCčka a idú na Steam a hovorím, wow, že to je pre mňa nové, hej. Jednoducho hráči ďalší, potom prípadne aj ľudia, ktorí vám do toho prispejú, nejakým nápadom, alebo aj svojou vlastnou prácou a zadarmo. Takže odporúčam vám takto ísť niekde. Keď máte hru, tak a máte na to peniaze, tak akože určite choďte. A ten Reboot Develop to je fakt super akcia, takže ja už mám kúpený lístok aj chalani. Ďakujem za pozornosť ešte raz. Čaute.